prvom rade chceme docieliť, aby náš objekt hrubo opisoval modelované auto. Po prepnutí do Edit módu stlačíme klávesovú skratku Alt-Z, čo nám zapne rentgen. Rentgen nám slúži na to, aby sme mohli selektovať dva vertexy za sebou v jednej rovine. Z vertikálneho hľadiska si auto ohraničíme spodkom karosérie a vrchom kufru. Na začiatku a konci strechy z oboch strán modelu pridáme loop cuts, vertikálne rozdelenia, z ktorých následne vyťahneme strechu auta. Dbáme na pravidlo, že i keď nie je štruktúra hustá, začiatočný a koncový bod musí vždy ohraničovať začiatok a koniec modelu auta. Postupne zahusťujeme štruktúru modelu a pridávame rozdelenia tam, kde nastáva zmena v modeli auta. Každým pridaným rozdelením premiestnime novovzniknuté body na ich miesto. Počas modelovania stĺpčeka, ale aj počas celej doby modelovania auta som sa snažil dodržať obdĺžnikovú topológiu modelu, avšak niekedy sa trojuholníkom v modeli nevyhnete. Všímajte si obrysov a líny v blueprinte a snažte sa ich opísať aj pri modelovaní. Nepotrebujem mať hustú štruktúru na to, aby som si vyznačil čelné sklo. Existujú dva spôsoby pohybu vertexov. Jedným stlačením klávesy G sa vertex presúva a dvoma stlačeními klávesy G sa vertex posúva iba v závislosti na jeho okolité väzby. Netreba zabúdať na vyhraničenie výrezu kolies. Neskôr, keď budete spokojní s hustotou topológie modelu, tento výrez bude odstránený a vysunutý dovnútra karosérie auta. Niekedy je treba pridať lokálne rozdelenie bez zbytočného zahustenia štruktúry. Preto sa nebojte používať Knife Tool, hlavne v neskorších fázach modelovania. Ako som už povedal, niekedy sa trojuholníkom v topológii nevyhnete. Treba si dávať pozor na chybu, akú som spravil napríklad ja pri tomto svetle, pretože to, čo z jedného pohľadu môže vyzerať, že sedí, z druhého pohľadu je čistý nezmysel.
Ak sme spokojní s vyrezaným tvarom pre koleso, môžeme plochy vo vnútri odstrániť. Zas nastala rovnaká situácia a to, že tvar výrezu mi z vrchu nesedí. V súvislosti s modelovaním sa hovorí, že si treba vybrať kvantitu nad kvalitu a ja to z vlastnej skúsenosti môžem potvrdiť. Nikto na prvý raz nespraví také auto, ako by chcel, no netreba sa zaseknúť s piplaním na jednom modeli. Treba spraviť dva modely zle a tretí už bude podstatne lepší. Ak je nasávanie a chladič správne uložený, stačí ho jednoducho extrudovať. Ďalším krokom bude vytvorenie prechodu pre sklá na aute. Postupoval som tak, že som si vyselektoval všetky hrany z kiel na aute a zaoblil som ich klávesou s krátkou Ctrl+B. Ďalej som už len tieto plochy posúval tak, aby sedeli so stĺpikmi na aute. Ako náhle som bol spokojný s tvarom karosérie, vysunul som si blatníky dovnútra modelu. Je dôležité ich vysunúť o trocha viac, ako bude šírka kolesa, kvôli tomu, že v budúcnosti sa kolesa budú natáčať a nechceme, aby dochádzalo ku kolízii medzi kolesom a karosériou. Základný tvar je hotový, ostáva pridať doplnky a materiál. Modelu som pridal ešte spätné zrkadlá a vysunul z neho krídlo. Pre lak auta som vybral klasickú typickú modrú farbu s materiálom Principless BSDF a pre ostatné prvky som zvolil zvlášť materiál. Napríklad pre svetlá som zvolil Emission, pre predné biely, pre zadné červený. Hlavne pre lak a pre koncovku výfuku som znížil roughness, čo mu pridá prirodzený lesk a pridal som mu metalickosť pre zvýšenie odrazov. Pre zrkadlo som využil Surface Glass. Ďakujem za sledovanie videa.